Na cintoríne by nebolo vhodné urobiť ten, neviem, sa nevolá sa to murná rekou, ale proste tá stena na urničky. Tak nejako mi to tak uchybuje a veľa, myslím si, že je to o mnoho lacnejšie, keď by už náhodou, že tam tú urničku si dá, nemusí si dávať ten pomník, kto nechce. Videla som to už na viacerých cintorínoch a šetrí to teda aj vlastne tú plochu, ktorá tam je. Tak by ma to zaujímalo, že či je taká možnosť, alebo neviem, ako ľudia majú názor, ale toto sa mi zdá také, že by to bolo také reálne dobré. Múr nárekov, tak sme to nazvali prozaicky, v podstate sa jedná o nejakú urnovú stenu, nazvime to tak. Myslím si, že nie je to nerealizovateľný projekt, aj keď na druhej strane v tomto okamihu si nemyslím, že by to malo byť niečo prioritné v rámci cintorína, nakoľko ešte stále, keď sa bavíme teda o urnách, nie o klasických hrobových miestach, myslím si, že je tam dostatok priestoru ešte v tejto fáze na umiestňovanie urien, alebo urn, neviem rýchlo, ako skloňovať. Aj minulý rok, ak sa nemýlim, sme dorábali nejakých 7 miest, kde je možné v tomto okamihu urny umiestňovať. Otázka, či pomník nejaký, alebo myslím teraz z hlediska nejakej finančnej náročnosti aj riešenia nejakého pomníka alebo vôbec skrášlenia toho hrobového miesta aj v prípade urny. Áno, v takom prípade, keby tam existovala nejaká takáto urnová stena, tak je to otázka tabulky nejakej a dosť. Tuto ľudia v podstate, ktorí chodia na cintorín, vedia, že alebo vidia, lepšie povedané, že tie urnové miesta sú taká obdoba klasického pomníka v menšom, s tým, že si to dajú celé opláštiť tým kameňom žulov, to je jedno, že aký je to materiál plus nejaký ten pomníček malý k tomu. Ja sa tomu nebraním, aj keď v tomto okamihu by som to nebral ako niečo smerodatné. Je možno aspoň zatiaľ v mojej hlave úvaha, že zaujímavý priestor na realizáciu alebo na vybudovanie niečoho takého, to by bola v podstate tá deliaca stena, ju nazvem súčasná, medzi Domom smútku a novým cintorínom, hej, nad novým tá hranica v podstate medzi Domom smútku a cintorínom, s tým, že by to, teda hovorím, to je moja predstava, bolo otočené v podstate do cintorína, ani nie k Domu smutku, ale že by boli tie tabulky s tými teda nápismi otočené smerom hore. Ale hovorím, zatiaľ si myslím, že je zbytočné predbiehať. Myslím si, že aj v rámci momentálnej situácie, pretože sa rieši aj územný plán v súčasnosti, tak sa zvažovalo, koľko je v súčasnosti ešte voľných miest v rámci nového cintorína na klasické hrobové miesta. A či bude perspektívne, alebo v krátkej dobe perspektíva, alebo potreba rozširovať cintorín. Došli k čomu? Myslím si, že zatiaľ to tiež nie je až taká horúca téma. Ťažko sa to nejakým spôsobom narátava, alebo ako by som povedal, pretože aj keď hovorím, chodíme na ten cintorín, čiže je vidno, ako aj v novom cintoríne pribúdajú tie hrobové miesta, ale je veľa pohrebov, kde idú v podstate neboštíci ešte do starej časti, hej, pretože tí, keď ich nazvem starousadlíci, žarnovickí, majú v podstate hroby už jestvujúce a už je to, už by som povedal, že je to generačná výmena, čiže už sa môže ísť do tých pôvodných hrobov, takže. Čiže a viete mi povedať teda, koľko je tam
aj v novej, alebo aj v starej časti, alebo celkovo teda na viete čo, ako, neviem vám v tomto okamihu povedať číslo, viem, že sme to prerátávali. Nechcem trepnúť do veľkú hlúposť, čo sa týka. No, ale sú to stovky alebo desiatky? Je to, nie, je to ešte rádovo v x desiatkách, keď nie stovkách. Viem, že je to okolo 200 voľných, alebo bolo niekedy z jary, keď sa dá, alebo na jeseň, keď sa dával nejaký kvázi názor v rámci tej urbanistickej, a teda urbanistickej štúdie, ale myslím teraz týchto zameraní. Takže myslím si, že ešte zatiaľ ani potreba, ani klasických, ani tých urnových. A potom, keď sa minú teda klasické miesta, potom budete uvažovať tak, niečo potom, či čo by mali tí ľudia spraviť? Berme to tak, vlastníkom cintorína ako takého je v podstate mesto, my sme len správca, čiže my sme im viac menej teraz len na základe minuloročných a vôbec x rokov naspäť, ako sa celá tá situácia vyvíjala, ako sa obsadzovali tie hrobové miesta, dávali nejaký názor, že či v dohľadnej dobe v rámci už nejakých týchto výhľadov, či bude potreba, ale zatiaľ sa viac menej zhodnotilo, že nie je to až taká horúca téma. Aj keď zase na druhej strane minulý rok, by som nepoviem presné číslo, ale bolo pomerne veľa, v porovnaní s týmto rokom bolo pomerne veľa pohrebov. No ono to kolíše, ale aby sme to teda uzavreli pre tú diváčku, teda v najbližších rokoch určite múr na rekou neuvažujete? Nepredpokladám, že by sa niečo podobné realizovalo. Hovorím, tých urnových miest je tam, alebo priestoru na budovanie urnových tých klasických urnových miest na zemi. Do zemi. Je tam dosť. Keď sme hovorili o celkovom priestore, je tam ešte pomerne veľký priestor, ktorý je v súčasnosti definovaný ako rozptýlová lúka. Hej. Po vzore, neviem odkiaľ, či je to niečo štandardné alebo neštandardné. Zatiaľ som nezaznamenal za dobu môjho pôsobenia, že by tam niekto rozptýloval niečo. A to je kde? No, to je v podstate ten priestor pomerne veľký, ho nazvem, medzi súčasnými urnami, alebo tým úsekom, kde sú tie urnové miesta. Jeden, dva, v podstate sú tri rady a nad nimi, medzi klasickými hrobmi, tam je taká lúka pomerne veľká, ktorá je definovaná ako, alebo teda vyhradené. Ktoré sa hovorí, teda rozptýlová lúka, len hovorím. Čiže to je vnútri v cintoríne. Áno, to je v rámci cintorína. Čiže myslím si, že keby just už bola tá situácia palčivá, ja teda osobne využitie tej rozptýlovej lúky nejako nevnímam ako niečo, čo by ublížilo cintorínu, keby tam nebola. Neviem, či to musí byť, alebo nemusí byť. Viete, ono už dneska sú módy kadejaké, že si to pomaly aj doma po záhradách rozsýpajú, alebo to majú uložené niekde v sekretári, no tak, ale to už sa mi zdá trošku až pritiahnuté za uši. No, ale možno príde doba, kedy bude málo miest, tak sa začne pochovávať aj v tom páse, na tom mieste. Môže byť, viete, ale napríklad aj v súčasnosti je veľa takých prípadov, no možno hlúpo povedané, že prípadov, ale že dajú toho pozostalého spopolniť, ale dajú ho do klasického hrobu pod platňu, aj že dajú dolu platňu a jednoducho si to umiestnia tam, pretože preto hovorím, že nie všetci, ktorí boli spopolnení, išli v podstate, alebo sa uložili do nových hrobov, alebo teda tých miest urnových, hej, majú to ľudia, alebo viem, že je tam pár takých jedincov, ktorí majú to urnové miesto spravené aj v rámci starého hrobu, ktorý možno po starých rodičov, alebo neviem, po kom tam zostal. Takže asi toľko k tejto problematike.